Dukla Michalovce odohrala ďalšie zápasy štvrťfinále play-off. Po súbojoch v Liptovskom Mikuláši bol stav série nerozhodný. V úvodnom stretnutí na Michalovskom ľade sa domácim vydarila hlavne druhá tretina. Zvrátili nepriaznivý stav. Aj v poslednej časti mali dianie na ľade pod kontrolou. Napokon Dukla Michalovce vyhrala nad Liptovským Mikulášom 4-3. Na stretnutia vyhrávala 2-1. V štvrtom zápase tak mohli Michalovčania definitívne rozhodnúť o postupe do semifinále, no v prvej tretine hrali zle. Liptáci to využili, v polovici prvej časti zakombinovali, no a Roháč po strele spomedzi kruhov sietil prvý gól svojho mužstva. Na začiatku druhej tretiny zásluhou trochtu mali Mikulášania už dvojgólový náskok. Vôbec sme nehrali to, čo sme doteraz hrávali, aj ten pohyb bol slabý, čiže úvod bol veľmi zlý. My sme dostali aj po našich hlúpych chybách góly. Dukla sa dočkala gólu až 3 minúty pred koncom druhej tretiny. Zodpovednosť zobral do svojich rúk skúsený drotár. Vytvoril si priestor na streľbu a zakončil 1-2. Hneď na to mohlo byť už vyrovnané. Kuric favloval prenikajúceho Lineta. Rozhodca nariadil trestné strieľanie. Jakub Linet ho však nepremenil. Michalovčanov to určite mrzelo, pretože 8 minút pred záverom Števuliak prihral odrazený puk úplne voľnému Trochtovi. Tento hráč svojím druhým gólom posunul Liptákov bližšie k víťazstvu 1-3. Hostia ťažili zo svojich silných stránok. Jednoznačne bojovnosť, začali sme hrať do tela, ale aj premenenie šanci. Dneska mali sme ich síce ešte možno 2-3 viac, ale keď sme potrebovali dať gól, sme dali a to je rozhodujúce. Dukla sa ale nevzdala. Necelé 2 minúty pred sirénou si tkáč nakorčuľoval pred bránu. Po Majerníkovej prihrávke spoza brány znížil na najtesnejší rozdiel. Zemplínčania odvolali gólmana Fedora. Liptáci si však už víťazstvo nenechali vziať. V tom powerplay sme tam mali šance a keby sme mali my trošičku šťastia, aby sa nám to podarilo vyrovnať. Neviem, čo by sa dialo v predĺžení. Michalovce teda podľahli Liptovskému Mikulášu 2-3. Po štyroch súbojoch je 2-2 na zápasy. O postupujúcom do semifinále play-off sa tak rozhodne v piatom dueli. Peter Tirpák je optimistom. Určite, že aj tie zápasy ukazujú, keďže 4 zápasy bolo, že nikdy nie je napísané, aby sa nám nepodarilo Mikuláši znovu vyhrať a postúpiť do semifinála. Rozhodujúci piaty súboj sa na ľade Liptovského Mikuláša uskutoční v piatok 13. februára.